No, To je styk. to je tlačová chyba. Tady Ale máte, je to tak vyšlo. Je to dobré, je to dobré. Áno, je to tak vyšlo. Hej, čiže my sme na to dobre došli? No. A ináč zhazuje tlačová chyba, tak za to nám to nevyšlo. Tak počkať, že toto? Zase toto na druhú, až toto na druhú. Áno. Ideme zase. No to je jedno, ako to označujeme. 8,3 plus 0,5. Teraz. Manečka, jo. Ojo.